A teraz také mierové otázky. Ide o to, že pán Bláha povedal na tom vašom proteste v Rimavskej Sobote, že sme otrokmi na domácej pôde a citoval povstane, že sa to ruší povstane. Súhlasíte s tým? To sa môžete spýtať pána Bláhu. Áno. No viem, ale aký máte vy názor? Ja som to nepovedal. Dištancujete sa o tom? Ani to som nepovedal. Dobre. Podľa vás, keď občania nedôverujú právnemu štátu, máte mandát na výkon svojej právomoci, funkcie? A čo som ja, na výsluchu teraz? Nie, my sa vás pýtame ako občania. Ešte raz, ja som na výsluchu? Ja sa vás pýtam ako občan. Akým právom vy ma tu na takýmto spôsobom vypočúvate? Teórii práva, právom zamestnávateľa. Ešte raz, vaše múdrosti si rozprávajte kdekoľvek chcete, ja vám ich neberiem, ale vy neberiete hovoriť mne moje múdrosti. Takže nedôvera vás nezaväzuje? Ja som vám neodpovedal na vašu otázku, tak mi práve nič neodpovedajte. A čo práve preto? Znova vám kladnem ten istý. Prečo by som sa ja mal s vami rozprávať? Vysvetlite mi, prečo by som sa ja mal... A s kým by ste sa mal rozprávať? Čak s občanmi? S kým ja chcem. Takže vy nie ste v službách občanov? Som. Ja nie som váš zamestnávateľ? Ešte raz. A takto prejavujete rešpekt a úctu? Ešte raz. Vy sa ma môžete pýtať čokoľvek, ale zase ja si vyberiem druh, akým spôsobom ja vám budem odpovedať. To znamená, v žiadnom prípade to nebude výsluch, o aký sa vy snažíte. Ja sa vás pýtam, či nedôvera vás nezaväzuje. Je to právna skutočnosť. Skladať, ale vy si necháte tieto vaše právne na túto otázku neodpovedáte, lebo vás a vy sa tvárite, obviňuje. Vy sa tvárite tu na, že nejakým spôsobom vládnete právo. Nie. Nevládnete. Tu vládne právo. Suverenita občana. Tu nerešpektujete? Nikto neberie vám žiadnu suverenitu, tak nikto neberie mne moju suverenitu. Nedôvera. Čo to znamená? Čo začínate kričať? Právo nadvlády západu nad Slovenskou republikou. Ale vy vôbec vyfabulujete. Nie, prečo sa pohrdáte s občanom, so Slovenskom. To vy pohrdáte občanom, keď toto hovoríte. Snažíte si držať odstup od občana. Určite od vás. Nerešpektujete suverenitu občana. Od vás si určite chcem držať odstup. Takže aj odo mňa, od nás všetkých si chcete držať odstup? Zase neodpovedáte. Takže vidíte to presne, ďalšia vzorka toho, ako sa jednoducho arogancie a nerešpektu občana. Opitý mocou, chtíčom a vplyvom. Tu vidíte, ako sa správajú ľudia, keď majú 5000 eur mesačne a ďalšie možnosti mocenské. Tu ste videli Angoráka 100%. Čím sa odlišuje od toho žiaka? Od Sulíka. Čím? Je to nadčlovek. Kto ho skrotí? Zbabelos určite nie. Videli ste, ani na jednu otázku neodpovedal a boli štátotvorné, lebo vie, že nemá mandát. Pán Pročko nám môže odpovedať na otázky. Odpoviete nám? Sľubte, že nebudete kričať, že mi nebudete nadávať. Nebudeme. Sľubte, že nebudete mi rozprávať. A sľubte, že budete poslúchať. A sľubte, že budete hovoriť pravdu. Nebudem psychopat, dobre, tak môžete... Nie, dobre. Hlasovanie, ale nebudete, hneď odchádzam a budete, prepáčte. Dobre. Predvádza to, čo pán, ten maličký hasič, a vy tak, ja s vami budem diskutovať, ale nenadávajte mi. Dobre, rozumieme, takže štátotvorná otázka. Nekričte. Hovorím zrozumiteľné na hento, lebo nemám takú výšku hlasu. Takže, tu je mikrofón. Takže štátotvorná otázka. Ide o to, že zriadili ste komisiu na obnovenie dôvery občanov v právny štát. Takže občania nedôverujú tomuto štátu. Otázku vydajte. Tým pádom vy máte mandát poslanca, keď ľudia nedôverujú právnemu štátu? Otázka, mám mandát. Takže aj napriek tomu máte mandát. Dobre. Ale dajte mi otázku. Ďalšia otázka. Počkajte, ponáhľam sa. Teraz vy rozprávate to, čo je. Dajte mi otázku, lebo fakt mám hlasovanie za chvíľučku. Hovorte. To znamená, späť, právo nadvlády západu nad Slovenskom. No ja si myslím, že Slovensko je štát, ktorý je tak v Európskej únii na takej istej úrovni ako Nemecko, ako je Poľsko, ako je Maďarsko. Ja si myslím, že to je môj názor. Takže právo Európskej únie je nadradené nášmu právu? Nie, samozrejme, že nie. No a prečo potom máme dva parlamenty? A prečo zákony Európskej únie majú prednosť pred našimi zákonmi? Nemajú prednosť. Nemajú prednosť. Článok 7 mám vyťahnuť ústavu? Prepáčte, no nemajú prednosť a ja som ten, ktorý proti tomu, ja som absolútne proti tomu. Ďalej otázku. Super.
Ako je možné, že Vatikánska zmluva nám diktuje, ako máme žiť? Ako je možné, že Vatikánska zmluva je napaskovaná na náš rozpočet? Počkajte, vy nedávate nedovolíte položiť otázku. Ale vy dávate otázky tak, ako chcete odpoveď. Tak sa vás pýtajte otázku a ja vám odpoviem. Suverenita Vatikánu je nadriadená suverenite Slovenskej republiky. Ako je to možné? No ja si to nemyslím, to je absolútne, že ja nemám, ja som ešte ani nezažil som ani raz, že by Vatikán nám niečo diktoval. Vatikán není napojený na náš rozpočet? Nemá ruku vo vašom vrecku, vo vašej kreditnej karte? Počkajte, vy zase, ešte raz, vy zase rozprávate to, čo chcete vy počuť. Tak mi dajte otázku a ja vám odpoviem. Však to je otázka, že či je Vatikán napojený na náš rozpočet? Nie, nemyslím si to. Vôbec nič nemyslím. V Vatikánskej zmluve je to presne určené. Financujeme štátne sviatky, duchovných, kostoly. Ale vidíte, vy si odpovedali. On sa ma spýta a sám si odpovedá. Však lebo vy neviete na to odpovedať, tak ako ľudia musí odpovedať. Ako je možné, že môžeme mať nadnárodnú menu, ktorá nepochádza z ústavy? Prepáčte, ešte povedzte volačo múdre občanom. Áno, ja vám želám, milí občania, prosím vás veľmi pekne, ale naozaj veľmi pekne vás prosím, keď si budete pozerať videa občianskeho tribunálu, tak vás poprosím, no však veď vy ste známa, tento pán je veľmi známy, tak vás poprosím, aby ste ich brali veľmi s rezervou, každý má právo sa prejaviť a každý má absolútne demokratické právo povedať si svoj názor. Ale keď položí človek otázku, ako vy, tak si na ňu hneď neodpovedáte. Dievčatá, pekný deň vám želám všetkým, veľa zdravíčka. Takže všetko dobré. Nebudete mi nadávať, slúbili ste, že nebudete nadávať. Takže zasa nič, no. Zasa sme sa nič nedozvedeli, no. Ja som odpovedal na všetko, čo ste chceli vedieť. Dovidenia. Prečo ste predali Slovensko? Toto sú také tie otázky. Však to sú tie jednoduché, aby ste pochopili. Nič som nepredal. Toto sú také tie vaše podrývačné otázky. Prečo vy robíte zlé Slovensku? Vidíte? To sa ľudia pýtajú. Ale vy ste v tom parlamente, vyberete peniaze. Nedôverujú právny štát. A teraz idete ako štršte. Všetci tri sa spojíte a idete do človeka. Nečakáte na odpoveď. Nič som nepredal. Nikdy v živote som nič nepredal. Sústavne rozpráva. Vy si milíte dialog s monologom. Sám seba sa zapredal si sa. Kto? No ty. Vy. To vidíte. Vidíte, až potom chcete, aby s vami ľudia diskutovali. Zase monológ. Zase monológ a zase žiadne... Dovidenia. Zbaliť treba do igelitky. Zbili, pozbierať si handry, veci, ktoré tam máte, do igelitky zbili a odchod. Takže tu ste videli ďalšia Angoráka, vidíte, pohrdá, je pripravený, vie, čo má odpovedať, nepustí človeka k otázke pomaly, neodpovedá na ňu, zavádza, manipuluje, poznajú nás, potvrdil to, vie, aké druhý otázok pokladáme, vie, o čo sa jedná, majú to prekonzultované, videli ste jeho prístup, tiež zosmešňoval, podrážal kolena, udieral pod pás. Uvedomte si, znova opakujem, od medzinárodných zločincov nemôžete čakať, že sa priznajú k vine, že prejavia lútosť, že pustí to, čo mu nepatrí. Nestačí vám, že ľudia im nedôverujú, že nedôverujú právny štát, okamžite mali pustiť mandáty, mali opustiť budovu, vypnúť svetla, zamknúť ju. A odovzdať kľúče občanom. Majú mandát. Rozumiete? Ten mandát zanikol okamiom vyslovenia nedôvery. A oni to sami potvrdili. Však to je idiocia. Takže oni operujú v tejto budove na váš účet, na vašu zodpovednosť, len preto, lebo vy ste čo? Otroci. Pre nich zbabelci. Ničota. A sami vidíte, z nuly pochádza čo? Tento parlament? A ešte nás osmiešňujú, že my sme národ, že my štyria. Áno, tu sú štyria hrdinovia, ktorí obhajujú právny poriadok Slovenskej republiky. Územnú nedotknuteľnosť a právo na sebaurčenie, sebaurčovacie právo. My sme svojbytný národ, ktorý vie rozhodovať o svojom osude a pozná právo. A oni nemajú žiadny právny mandát. Sú to zločinci a nemá ich kto potrestať, lebo ťahajú spolu a sú sprisahaní so Západom. A vy sedíte na rytiach a toto robíte? A mudrujete? Takže dostavte sa sem, postaví sa tu stán a budeme uradovať. Budeme tu teoreticky dovtedy, pokiaľ ich nevyhádžeme. Z toho parlamentu. Všetci to viete a netvárte sa, že sa vás to netýka, že o tom neviete. Nehrajte ich divadlo.
Takže chcú počet, tak to počúvate, chcú počet, chýba im tu počet ľudí. Takže všetci nespokojní občania, všetci, ktorí už jednoducho nevládzete a ktorí ste už totálne dole na mizine a z posledných úspor živíte vaše rodiny, tak oni potrebujú tu mať počet, takže dnes to bolo jednoducho neohlásené, ale dnešným dňom začína jednoducho národný odboj, tu sa zhromažďujeme a každý jeden prídite sem a ukážte im, že sa už nebudú smiať, že sú tu 5 ľudia. Ukážte im to konečne, do tých ich tvári im naplujte, lebo sa smejú, nevedia odpovedať na základné otázky. Smejú sa ako nafetovaní mocou. Arogancia ich totálne pohltila. Jednoducho poznajú občiansky tribunál a jednoducho občiansky tribunál. Čo je to? Je to ľudový súd. Už konečne. Zoberte zodpovednosť a začnite sa chovať ako ľudový súd. Prídite sem a doslova dáme im šancu, aby si zbalili ich švestky do igelitiek, zbili a vypadli. Ja im navrhujem, nech si zoberú potapacky tento úbor. Takže ľudia Boží, vidíte to v priamom prenose. Potrebujú počet, tak im ho správme, aby sa konečne prebrali a jednoducho zobereme si naše Slovensko naspäť. Naše Slovensko nikto nebude predávať, ani nás ako otrokov.